čo? Kde by si chcel ísť na strednú školu? No, ešte zatiaľ neviem. A na tak by si išiel? No najradšej by som ostal tu vo Svidníku. A vysokú? No, chcel by som ísť na vysokú, ale ešte neviem, akú strednú. Aha, poďme sa pozrieť tu. Poďme. Počúvaj, Kevin, čo mi teraz vlastne máme za hodinu? Tuším matematiku. Matiku? A čo mi teraz preberáme na matike? Funkcie, že to ťa baví. Ako, no, to mi celkom ide. Hej, ja som mal z písomky 16 bodov zo 16, čiže celkom topka. No, tak ako toto sa mi páči. Čo? My sme sa prišli poznať do školy. Na deviatácii a neviem, mám ísť. Viete čo, máme teraz matematiku, ale keď chcete, môžeme vám to tu ukázať a pôjdeme za profesorkou, ona nás pustí. Jasné, tak poďte s nami. Poďte s nami. No celkom áno, ale ešte by sme chceli počuť niečo od iných študentov. Tak sa poďme opýtať. Samo, chceli by sme sa ťa opýtať, či stíhaš robiť aj nejaké iné aktivity popri škole? Takže okrem toho, aby som sa učil a pripravoval na maturitu, tak pomedzi to stíham aj robiť hudbu a vlastné koncerty, takže áno. Tak ahojte, máme tu študentov, ktorí boli zapojení v mobilite vo Španielsku. A tak by som sa chcel opýtať, ako ste si to užili a či by ste to odporúčili aj druhým študentom. Tak ja si myslím, že sme si to užili naplno. Strávili sme tam 5 úžasných dní a určite každý by sa mal do toho zapojiť, keďže neberie sa ohľad na známky a prakticky sa môže zapojiť každý. Takže rád by som sa ťa opýtal, čo sa ti najviac páčilo vo Španielsku? Za mňa bol jednoznačne najlepší výlet v stredu. To sme absolvovali do Santiago de Compostely a do A Coruñy. Tam sme videli technické múzeum a akvárium. Dobre, a ešte, Ľubko, mám na teba otázku. Si stále v kontakte so svojimi spolužiakmi zo Španielska? Tak občas si napíšeme, za mňa sú ako veľmi priateľskí, kamarátsky a spoločenskí. Bolo s nimi veľa zabavy, srandy a kopec zažitkov. Dobre, tak ja ďakujem našim druhákom za rozhovor. Máme tu prváčku na gymnáziu. Ahoj, Mima. Čo by si povedala na túto školu? Páči sa ti tu? Tak je to určite ťažké sa akože adaptovať do tohto školského prostredia, na novú školu, nové prostredie. Taktiež už som aj zapojená v školskej rade, ale určite si myslím, že som zapadla do kolektívu či už triedneho alebo školského. Taktiež už máme aj po imatrikulácii alebo tzv. Uchaľaku. Myslím si, že sú to nezabudnutelné zážitky, ktoré keď prídu naši budúci deviatáci, tak určite budú chcieť zažiť. Ďakujem, Mima. Takže ja tu mám už s nami aktívnu členku Žiackej školskej rady a rád by som sa ťa, Sonia, opýtal, čo všetko je ňou organizované? Tak Žiacka školská rada organizuje veľmi veľa zaujímavých akcií, ako je napríklad Gymko na horách, Olympijský deň, Secret Santa, Vianočná akadémia, Mikuláš, ples a veľa ďalších aktivít. Máte tam nejaké výberové konanie, keď to takto môžem nazvať? Alebo sa tam môže zapojiť hocikto? Môže sa zapojiť hocikto, kto má záujem a chuť pracovať, ale hlavne tí predsedovia tried. Počul som, že nás čaká na ďalší rok veľmi zaujímavá akcia. Môžeš mi to viac upresniť? Áno, veľmi dôležitá akcia, kedy sa volí nový predseda Žiackej školskej rady. Dobre, ďakujem za rozhovor, Soni. Ďakujem. Ak si aj ty chceš zažiť deň ako pravý gymnázista, tak sa príď pozrieť na Gymko na akciu zvanú Deň stredoškoláka. Od 18. do 22. decembra. Tešíme sa na vás.